Hi guys, vítam u nového videa a dneska tu máme Escape School. Strašne som sa na to tešila, takže môžeme ísť na to. Takže tuto sa nás učiteľ pýta, že či si dáme easy alebo hard. To dáme easy a za 10 lajkov natočím hard verziu. Takže ja som to hrala, takže viem, ako to funguje. A my sa potrebujeme dať ako prvé dostať tu hore, takže tu si dáme lavicu a na to stoličku si dáme. Nejak takto. No, a sme sa tu dostali. Teraz ideme robiť parkour, čo som najviac nenávidela. Takže tak. No. Tam sú už nejakí ľudia. Tuto musíme stlačiť, aby nás to tu dostalo hore, ten dým. Takže druhý pokus. A sme tu. Bolo to síce ľahké, ale ťažké. Teraz musíme stlačiť túto elevator button, aby nás to dostalo hore. Schválne napíšte mi do komentárov, že čo chcete, z čoho mám urobiť escape. Že či, neviem, napríklad, neviem teraz. No, čo máme tuto robiť? Môžeme aj rebrík použiť, výborne. Musíme dať tak. Jep. Použijem ešte krabicu. My sme sa tu dostali. To sa si nedostaneme. Joj. Nevadí, takže plán číslo 2. Toto tu budeme dávať. Kto? My sme sa tu vôbec nejako dostali. Tu musíme takto poskladať. Sme sa dostali. Tak. Na to, že som to dlho nehrala, tak si to veľmi dobre pamätám. Lebo videla som aj videa, takže... Tak. Aj, čo je tuto? No, a kde nás to zavedie teraz? Ma zaujalo. Jaj, sme teraz... Tuto máme ísť? Nie. Teraz by nás asi mal naháňať ten učiteľ, pravdepodobne, neviem. No jasné. No jasné, takže kde teraz mám ísť? Kľúč, ok. To bolo také tesné. Sa bojím to hrať už. Dobre. Tuto máme telocvičňu teraz. Nejak mi to ide, pretože som to dlho nehrala už. Aj toto sú tie, čo bijú do toho boxeríča, neviem, ako sa to volá. Toto som nenávidela, túto časť. Dala som to na prvý pokus. Záhadne. Hopa. Dobre, takže toto sme už prešli. Dobre, že... Dobre, takže toto musíme dať gól. Dobre. Ne, toto bude rýchlejší. No táto to budem. Dobre. Hlavne, aby sme to stihli teraz. Toto musíme ísť na vecka. Tak. Dobre. Tuto do stredného. Hopa, hopa.
Dobre, stihli sme to. Jaj. Ježiš, toto budem musieť triefať terč. No, dobre. Co som dobre trafila. Toto dám asi tak nie na prvý pokus. Ale dobre, na druhý som dala. Takže pohoda. Hej. No a toto sa budeme musieť uhýbať tým laserom. Alebo ako sa to volá, neviem. Tak posledný a dali sme to. Dobre, v pohode. To sa... Čo keby som to preskočila? Nedá sa to preskočiť, nevadí. To diel to teraz. Koľko je tu? Koľko tu je potruby? Ježiš. Druhá vec, ktorú som najviac nenávidela, je toto skakanie. To proste bolo pre mňa hard, keď som to hrávala. Väčšinou som to netrafila, ale si to dám na prvý pokus teraz. Možno? Dobre, pohoda. Dobre, to sú závody. No dobre. Takže schválne napíšte do komentárov, že kto vyhraje. No tak to už nemám šancu vyhrať. Poď. Dobre, predbehla som ho. To musím dať toto. Dobre, musím to dať. Som prvá, mi to aj hore ukazuje. Za to, že som prvá. A dám to, pohoda. No, pohodička, to dám. Dobre. Pohoda. No čo tuto teraz? To budeme si liesť, že? Keď si môžem aj... Nie, dobre. Už tak, jaj. Zabudla už, ako leziem. Toto budem robiť na 5. pokus, to dám asi. No, už druhý som nesvládla. Toto musím dať. Poď. Dobre, pohoda. Ale si toto teraz budem na toho bossa. Aj to sa neteším. A môj Bože. No dobre. Ja ho nejako silno dáva, nie? Hej. Keby som to spomala vlog, nechce sa mi teraz pozerať, že či tu mám vlog, ale ok. No tu dám, pohoda, nedám, dobre. Tu nedám, guys, tu nedám. Zomrela som, super. Ja to budem, no jasné, nevadí, no poď, dobre.
Mohla by som to už dať akože. No poď to dám. Dobre, no to už dám. To bude ľahké. Neviem. Dobre, dala som to, guys. No. Tam mám autobus. Jej, autobus ma čaká, konečne pôjdem domov zo školy. Ja som sa vždycky tešila. Ja som utekala domov, keď som išla zo školy konečne. Môžem nejako tu nastúpiť? No hurá. A kam si sadneme? Sadneme si tuto. Tak. Exit. No, takže už ideme. Môžem si tu ísť, sadnúť? Nemôžem. Ma to posúva. Sem si tuto dopredu. Jo. Neverím, sme to dali. No, takže toto máme oficiálne koniec. Toto sú už nejaké tie itemy, alebo čo to je. Jo, idem rýchlo behať. Chcem obidvoje? Dobre. A na budúce môžeme dať tento tu escape. Som zabudla, ako sa to volá. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Takže bye.